Mať svoje vlastné miesto na oddych a najlepšie v prírode je snom viacerých. Nakoniec Slovensko má pomerne silné korene v chatárčení, no mnohí z nás majú radi aj pohodlie. A nie každému vyhovuje prísť do studeného objektu a čakať, kým sa rozkúri, zvlášť v zime. A ani nemusí. Máme predsa technológie, ktoré nás k tomu pohodliu posunú. Na mysli mám také diaľkové kúrenie, ktoré už funguje aj v mnohých domácnostiach. Dnes mám pre vás jedno naozaj zaujímavé od odborníkov z Thermocontrol. Funguje totiž na známej bezdrôtovej sieti Zigbee, ktorú len tak niečo nezaskočí a je mimoriadne jednoduché na ovládanie a aj na inštaláciu už aj do fungujúcich domácností. No nemusí to skončiť len pri diaľkovom kúrení. Poďte sa teda pozrieť na to, s čím vám dokáže systém Salus Smart Home pomôcť. Vyraziť na chatu, cestovať k nej zo pár hodín a potom ju ešte nejaký čas ladiť do izbovej teploty asi nechce veľa ľudí. Aj keď je kúrenie drevom istou romantikou, pocit pohodlia býva zväčša silnejší. Odborníci z Thermocontrol sa preto rozhodli pomáhať ľuďom s tým, aby sa o svoje objekty dokázali starať aj na diaľku. A nemusí to byť len víkendová chata, ale aj denne obývaná domácnosť. Žijeme v digitální době, které nám právě technologie mají zjednodušit život. Chceme je mít k dispozici téměř kdekoliv a také přehled o tom, co se s nimi děje. No a tím centrálním ovladačem je v tomto směru mobilní telefon. Proto jsme se i my rozhodli přinést lidem řešení, díky kterému můžou věci ve svých nehnutelnostech řídit tak, jako kdyby tam právě byli, i když jsou od objektu vzdálení. Či je to riadenie kúrenia, osvetlenia, ohrevu úžitkovej vody, prípadne sledovanie bezpečnosti svojho majetku, všetko to v sebe má práve systém Salus Smart Home. Ide akoby o server, ktorý si pomocou bezdrôtových senzorov zbiera informácie z daných miestností, vyhodnotí ich a následne všetko zariadi tak, ako mu to určil používateľ. Salus Smart Home byl vyvinutý, aby efektivně řídil energii a jejich spotřebu, hlavně při vytápění. Je přitom jedno, jestli jde o teplovodní podlahové nebo radiátorové, případně elektrické anebo fankoilové vzduchové vytápění. Základem systému je internetová brána, ke které se připojují jednotlivé prvky systému. Salus Smart Home je možné použít při budování novostavby nebo rekonstrukci, ale i do existujícího vytápění. V nadväznosti na internetovú bránu sa potom jednotlivé miestnosti vybavia inteligentnými termostatmi. Tie môžu byť káblové na 220 V, ale aj bezdrôtové. Dajú sa samozrejme programovať priamo cez ich tlačidlá, ale aj cez mobilnú aplikáciu. No a okrem teploty dokážu sledovať aj vlhkosť. Znamená to, že pri nadmernej vlhkosti môže systém sám prevetrať priestor, ak má k dispozícii ventilátor, prípadne rekuperáciu a zabráni tak tvoreniu plesní. Všechny termostaty mají v sobě inteligenci a dokážou se naučit, jak prostor funguje, kdy a jak vychladne. Dřív než se tak stane, pošlou ovládací jednotce informaci o tom, že je potřeba aktivovat zdroj vytápění. Pokud jde o radiátory, automaticky se otevřou nebo uzavřou termostatické hlavice. Rovněž máme systém pro podlahové vytápění, kde se dají jednotlivé okruhy v rozdělovači, když je jich v jedné místnosti více, spojit do jednotlivých vytápěcích zón, jako například obývák nebo koupelna. Práve chaty sa však často spoliehajú na elektrické kúrenie, či už na podlahové v podobe vykurovacích fólií, na infražiariče alebo aj na konvektory či olejové radiátory. V tomto prípade majú odborníci z Thermocontrolu k dispozícii miniatúrne až 16 ampérové relé. To sa zmestí dokonca aj do existujúcej zásuvky, takže netreba ťahať žiadnu novú kabeláž a na základe pokynov internetovej brány potom spustí chod elektrospotrebiča. Rovněž je možné na dálku řídit i spínáním bojlera s ohřevem vody a když přijedete na chatu, bude už voda teplá. No zároveň jsme mysleli i na bezpečnost, například v souvislosti s únikem vody. K dispozici je nejen snímač, který to zjistí, ale zároveň dokážete pomocí našeho systému i na dálku také zastavit hlavní přívod vody pomocí řízeného dvojcestného nebo trojcestného ventilu. No a k bezpečnosti patrí aj dymový snímač pre riziko požiaru, ďalej snímač pohybu a tiež okenné a dverové snímače. Tie tak môžu fungovať nielen na sledovanie zabezpečenia majetku, ale pomôžu tiež strážiť únik tepla tým, že vypnú kúrenie v danej miestnosti, ak je v nej otvorené okno. Výhodou celého systému je však okrem iného najmä to, že každý jeden jeho komponent má zároveň aj schopnosť zosilniť signál v jeho blízkosti. Sieť Zigbee je už sama o sebe spoľahlivým komunikačným prostredím, no práve jednotlivé komponenty Salus Smart Home jej stabilitu a dosah ešte zvyšujú.
Každý prvok, ktorý je napájaný z elektrickej siete, slúži zároveň ako opakovač, alebo teda repeater signálu. Dokážeme tak vytvoriť naozaj spoľahlivú a rozsiahlu sieť aj v členitých objektoch. Kolegovia napríklad inštalovali systém v historickom kaštieli a najvzdialenejší termostat sa nachádzal v uzatvorenom priestore až 50 metrov od internetovej brány. No a v otvorenom priestranstve všetko bez problémov fungovalo aj pri vzdialenosti až 300 metrov medzi bránou a posledným komponentom. Zároveň je veľkou výhodou systému aj to, že jeho inštalácia je pomerne jednoduchá a vcelku rýchla. Inteligentný systém Salus Smart Home je pritom jednoduchý aj na používanie, a to priamo fyzicky na mieste inštalácie, alebo aj vzdialene cez prehľadnú mobilnú aplikáciu. Má pritom mnohé možnosti nastavenia, ktoré používateľom rozväzujú ruky a dávajú značný priestor na využívanie ovládania viacerých prvkov v dome. Pod rukami odborníkov z termokontrol sa tak aj z bežnej domácnosti môže doslova razom, bez ťahania novej kabeláže, stať inteligentná.